Takže dobrý deň prajem, vítajte pri dnešnom videu. Dneska by som vám chcel ukázať tento motor. Je to motor na motorku NSU 351 OSL, ktorá bola používaná v druhej svetovej vojne v nemeckej armáde. Rok výroby tohoto motora je 1936. Motor bol objavený v jednej garáži po staršom pánovi. Stav motora je nálezový. Motor sa pretáča, pohybuje sa sací ventil. Výfukový ventil je bohužiaľ zaseknutý, zahrdzavený. Pravdepodobne bude vypadnuté aj zdvíhacia tyčka, keďže toto má voľný pohyb. Je zaseknuté taktiež toto tiahlo dekompresora. Ďalšie poškodenia na motore sú pravdepodobne tieto diery, nie som si istý, či sem pasujú, alebo patria. Ďalej, táto závitová vložka, myslím, že sem tiež nepatrí. Táto príruba karburátora je pravdepodobne tiež neoriginálna. Ďalej tu máme isté poškodenie, ktoré sa stalo pri preprave. Tuto tieto dve vylomené rebra. Motor sa pretáča. Pri otáčaní je vidieť, ako odtiaľto idú bublinky, to znamená, že je dokonca funkčné aj olejové čerpadlo. Motor predávam za cenu 1000 eur. V prípade záujmu bude nutné si motor odviesť alebo sa so ňou dohodnúť na privezení, keďže váha motora určite prekračuje 30 kg. Dnešnému videu to bude všetko. Ďakujem pekne, majte sa.